RTVS má na konte ďalšie medzinárodné ocenenie. Filmový dokument Kým je život, ostáva nádej o osudoch asýrskych kresťanov vyhral prvé miesto na festivale televíznych a rozhlasových programov pre národnostné menšiny na Ukrajine. Dokument opisuje osudy ľudí, ktorí v našej krajine hľadajú útočisko a zároveň nový domov. Všetci títo ľudia prežili v utečeneckých táboroch v Iraku 1,5 roka. Spočiatku takmer nikto nechcel odísť, ale postupne ako tam v tých podmienkach žili dlhšie a dlhšie a videli, že tá perspektíva návratu sa začína rovnať nule, tak sa rozhodli, že chcú odísť. 25 rodín, 149 osudov. 10. decembra 2015 pristálo na košickom letisku lietadlo s asýrskymi kresťanmi zo severného Iraku. Ušli pred nepokojom, strachom, vojnami. Umiestnili ich do záchytného tábora v Humennom. Vyštudoval som stavebnú fakultu a pracoval som ako manažér informačných systémov. Mal som dve deti a čakali sme naše tretie dieťa, Hektora, keď Islamský štát zaútočil aj na náš dom. Ľudia dokážu vydržať všetko, ale nie bez nádeje na život, bez nádeje na lepšiu budúcnosť detí. Sú to naozaj ľudia s veľkým srdcom. Vzdelaní, inteligentní, múdri, úprimní, krásni ľudia, ktorí majú naozaj právo v pokoji žiť a nie tak sa trápiť. Tak som bola veľmi šťastná, že som si získala ich dôveru, že sa mi naozaj otvorili. Na festivale Môj rodný kraj na Ukrajine vyhral dokument v konkurencii ďalších 67 filmov prvé miesto. Bol tam výborný príbeh, dobre spracovaný, výborná kamera, Milana Reznička, výborne vystavaný príbeh Silvie Košťovej a ešte, čo podpísalo toto všetko, bola hudba, ktorá bola autentická, ktorá bola cirkevná, ktorá doplňala veľmi dobre a emocionálne celú túto záležitosť, ktorá vlastne získala potom túto hlavnú cenu. Sme v demokratickej krajine. Sme v krajine mieru a bezpečia. Verím, že moje deti tu vyrastú, nájdu si tu svojich kamarátov, s ktorými sa budú hrať a smiať, že budú chodiť do školy, na univerzity a že budú mať slobodný život. Je to veľmi príjemný pocit.